Nevie z jakého? No takého capa ukradli. Unión prináša nové povinné zmluvné poistenie len za 69 eur na rok. Lebo nikdy neviete na... Ukradli capa v Bešeňovej, či kde? Cez plot ho prehodili ho cez plot. No ne? Na Slovensku môžete denne naraziť až do 2 miliónov aut. Vám ale stačí povinné zmluvné poistenie Unión len za 69 eur na celý rok. Unión, naše poistenie pre všetko. Vlastníci pôdy, pozor, máte podielnické listy v družstve? Iba pravda vám poradí, aké máte práva a povinnosti a komu môžete podiel darovať či predať. Prinášame aj aktuálny cenník pôdy a k tomu veľká hra o auto a darčeky pre predplatiteľov. Už zajtra v denníku Pravda. Kým sa vrátim, nech tu zavládne duch Vianoc. A môžeme aj vyhrať. A to čo je? Predsa duch Vianoc. Užite si najlepšie domáce Vianoce. Nakúpte za 20 eur a hrajte o 8 aut a tisícky ďalších výhier. Jednotka najlepšie domáce potraviny. Nemusí byť jednoduché zjesť každý deň porciu ovocia a zeleniny. Dôležité vitamíny, minerály a stopové prvky v tablete multivitamínu Centrum prispievajú k normálnej funkcii imunitného systému a dodajú telu to potrebné. Centrum. Kompletné od A až po železo. Hrejivá zábava Dermacare efektívne uľavia od bolesti chrbta. Už nemusíte vždy užívať lieky. Patentované tepelné terčíky vytvárajú konštantné terapeutické teplo na minimum 8 hodín a tým uvoľňujú bolavé svaly do hĺbky na celý deň. Zábavy Dermacare. Zostaňte v pohybe. A ty nemáš nejaký návrh? Ja, že na prázdničný Vianočný darček 200 eur. Ty si ale populista. Zoberte si flexi pôžičku a získajte darček až do výšky 200 eur vo VOB banke. S Orange TV neprídete ani o kúsok z vašich obľúbených programov. So službou Mobilná TV si ich pozriete aj v mobile, tablete či notebooku. V krimi pokračujeme smrťou na latríne. 46-ročného muža objavil jeho kamarát krátko potom, ako išiel na záchod. Tento bizarný prípad sa udial nedaleko garáži v Bratislavskej Rači. Mužovi už nedokázali pomôcť ani privolaní záchranári. Pavel zvykol svojho kamaráta, ktorý býva práve v jednej z garáží na Dopravnej ulici, z času na čas navštíviť. Aj včera podvečer ho prišiel pozrieť. Keď spolu sedeli, prišlo mu vraj nevoľno a tak vyšiel von poprechádzať sa. Potom si sadol na latrínu pri bráne do garáže. Z nej sa už ale nevrátil. Kamarát mu tak údajne neskôr našiel a privolal záchranárov a policajtov. Mužovi sa už ale pomôcť nedalo. Obhliadajúci lekár vylúčil cudzie zavinenie, nariadil však súdnu pitvu. Podľa jeho slov mal vraj dlhodobejšie zdravotné problémy, čo bolo presnou príčinou mužovej smrti, objasní až pitva. Silvia Bartoňová, televízia Joj. Zlaté šperky, hodinky a prstenie za 50 000 eur ukradol dnes za bieleho dňa krátko po 13. hodine neznámy zlodej.